Takže nachádzame sa v Anglicku, v Severnom Walese. Chcel som vám ukázať, že pri dedine Malvire. Chcel som vám ukázať, jak bude Slovensko vyzerať, keď bude pokračovať tažbe dreva. Ja neviem, to asi to nebude, ja to potom skúsim ešte raz. Moment. Takže tí kopce tam hore, tam volakedy tam boli stromy, predpokladám. Tí blbci všetko vyrúbali a nadrbali si tam henty ovce a vznikli tu takéto salaše a takéto čo to tu majú. Lebo však tu nič ani nemajú. Čiže toto je Slovensko za 5 rokov. Možno aj za 2. Vážení. Takže tak. Neviem, či to tam bude dobre vidieť. Musím ešte urobiť iný záber. Slovensko za 5 rokov. Holé kopce, keď tu začne pršať, tak tá voda tu steká jak po plechu. A títo doliny, tam kde sú tí ovce, tam dole, to je všetko zaplavené a pod vodu. No s tým tu majú veľké problémy s tými povodnami. Tu stačí dážď a už je konec. Už ich tu vytápa. Takže tak.